Je potrebné opakovane upozorniť na aktivity pána Ivana Lexu a pani Kučerovej-Gelmanovej, ktorí v súčasnej situácii zabezpečujú tok kapitálu do Ruska. Pani Kučerová-Gelmanová žije v Juhoafrickej republike a veľa úsilia venuje optimalizácii zisku pre JNT Finance Group Funds Limited Partnerships so sídlom v Slovenskej republike. Robí to v daňových rajoch cez JNT Bank and Trust na Barbadose. Pani Kučerová-Gelmanová a pán Ivan Lexa z peňazí vyplácajú horibilné sumy svojim ruským priateľom cez JNT Bank ZAO v Rusku. Pán Ivan Lexa a pani Kučerová-Gelmanová prevzali kontrolu nad JNT Finance Group Funds Limited Partnerships s pomocou svojich ruských priateľov z ruskej tajnej služby. Aké akcie sú vo vlastníctve JNT Finance Group Funds Limited Partnerships? Energetický konglomerát EPH, pozostávajúci zo spoločností pôsobiacich vo všetkých hlavných oblastiach dodávok energie vrátane plynu z Ruska. Vec má na starosti pán Ivan Lexa. Páni Ivan Lexa a Kučerová-Gelmanová riadia skupinu Bábok, ktoré riadia EPH a finančné toky v rámci JNT Finance Group Funds Limited Partnerships. V tejto súvislosti sa možno pýtate, ako vyšli najavo tieto skutočnosti. Medzi pánom Ivanom Lexom a rodinou Vladimíra Mečiara prebieha už dlhší čas tvrdý boj. Pán Lexa v tejto súvislosti pravidelne vyťahuje tromf v podobe jeho znalosti o nemanželskom synovi pána Mečiara. Pán Lexa a pani Kučerová-Gelmanová vytvárajú okolo nemanželského syna pána Mečiara rôzne situácie a vydierajú tak rodinu pána Mečiara. Privatizačný proces, ktorý prebiehal v Slovenskej republike, viedol bývalý premiér Vladimír Mečiar. Za námestníka ministra privatizácie vymenoval pána Ivana Lexu. Predstavitelia ministerstva nepracovali na príprave privatizácie, ale namiesto toho sa pán Ivan Lexa zaoberal tým, ako nájsť spôsoby, ako dať určité štátne podniky vrátane bank určitým ľuďom. Je potrebné upozorniť na pána Ivana Lexu a pani Kučerovú-Gelmanovú, ktorí založili a v súčasnosti riadia skupinu Bábok, ktoré riadia EPH a finančné toky v rámci JNT Finance Group Funds Limited Partnerships. Ivan Lexa a pani Kučerová-Gelmanová zabezpečujú tok kapitálu do Ruska, zatiaľ čo Rusko čelí uvaleným sankciám.